ešte k tomu videu, čo som spravil. História je plná dôkazov toho, že tí, čo nešli s Pánom Bohom v srdci a s vierou Spasiteľa, nášho Pána Ježiša Krista, do boja proti Satanovi, tak prehrali. Lebo sa nechali oklamať a v konečnom dôsledku prehrali. Viď, napríklad husiti víťazili proti všem, keď stratili vieru, čistú vieru, keď sa rozdelili na mírnitov a na táboritov, tak v bitke pri Lipanoch prehrali. Takže text tej úžasnej husitskej piesne je vysoko aktuálny pre súčasnosť. Ale len pre tých, čo veria v Pána Ježiša Krista a v jeho učenie. Kdož sú Boží bojovníci a zákona jeho, prostež od Boha pomoci a úfajte v neho, že konečne vždycky s ním zvíťazíte. Kristus vám za škody stojí, stokrát viac slibuje. Pakli kto proň život zloží, viečný mieti bude. Blaze každému, kdož na pravde sejde.